Nakladaný hermelín je osvedčená klasika k pohodovým večerom pri pive alebo víne. Začnite prípravou hermelínov, prípadne enciánov. Ja tie svoje prekrojujem na polovicu pre lepšiu manipuláciu pri vyťahovaní z pohára. Nachystajte si cibule nakrájené na krúžky alebo polmestričiky. Do misky si pretlačte strúčiky cesnaku, pridajte čili pastu a soľ. Ak neobľúbujete príliš pikantné chute, môžete k cesnaku pridať len sladkú papriku a trochu oleja. Prepolené hermelíny si prekrojte ešte povzdĺžne, aby ste ich mohli plniť pripravenou pastou. Keď budete mať všetky syry potreté, prichystajte si koreniny a suchý čistý pohár. Teraz začnete suroviny vrstviť. Mne sa toto množstvo surovín zmestilo do 1,5 litrového pohára s patentným uzáverom. Na spodok cibula, syry, koreniny a opakovať, až kým nebude pohár plný. Na záver celý obsah zalejte rastlinným olejom podľa vlastného uváženia. Uistite sa, že sú syry úplne ponorené a nič z oleja nevypúka. Jemným poklepávaním po stole a stenách pohára sa zbavte prebytočných vzduchových bublí. Pohár poriadne uzavrite a nechajte ho odležať na chladnom mieste 5 až 7 dní.